Veľmi pekne vás pozdravím, milí priatelia, vítam vás pri dnešnom videu. Volám sa Zdenko Gašperák, som New Way terapeut, chiropraktik a akupunkturista. V dnešných dvoch videách sa budeme venovať členku a krížom. Všimnite si jednu veľmi zaujímavú, ale veľmi častú vec, že po napravení hrudnej chrbtice sa vyrovnala pánva. Je to veľmi zaujímavé, takže poďte sa na to pozrieť. Nech sa páči. Dobre, tak skús prejsť po špičkách. Kotník alebo členok je veľmi háklivý na chôdzu po špičkách. Takže keď ideš po špičkách, cítiš niečo? Okrem toho rúpania nie. Nie. Dobre, poď do drepu ešte, do hlbokého drepu. Dobre, pri tom drepe takisto veľmi cítiť. Dobre, obrob takýto pohyb. Na špičky sa postav, tak, nohy spolu, tak, teraz. Teraz tam cítim nejaký blok. Ako keď blok, takže ľavý členok. Dobre, máme si na chrbát. Dobre, teraz skús ešte, toto sú chôdza po špičkách a takéto točenie s členkami je smerodatné a trebalo, alebo je potrebné to takto diagnostikovať, ale ešte jedna výborná vec je, keď ten človek leží, tak pokrút s tými dvoma členkami takto dookola. Máš nejaký iný pocit z toho, čo nás toho? Je obmedzenejší. Ten pohyb býva obmedzenejší. Niekedy bolí, ale stačí, keď je obmedzený pohyb, že to je vlastne tak ťažšie ovládateľné. No, takže... Kde ťa to boli? Tento druhý. Ľavý. No, dobre. Ani nie ako boli pri pohybe, ale keď sa kontroluje troška noh pri dornovke, keď niekto chytí za petu a pokýve, tak vtedy ma to neskutočne. Toto? Takto, zo strany na stranu. Tak? Keď sa merá dĺžka nôh. No ja... Tak, áno, a teraz, áno, toto ma boli. Toto, ale keď sa ťahá za petu. Keď sa ťahá za petu. Tu je vlastne táto kostička jedna, podľa mňa nie je dobré. Trošku bližšie potom. Toto? Dajte mi to pištol. Tu sú, keď bolí achilovka, väčšinou achilovka bolí z týchto kostí tu, z toho prvého radu kostí. Tu sú tie základné kosti, tu je tá jedna, ukážeme si, a tu je taký prvý rád tých národných kostičiek, tak väčšinou tu boli achilovka. Z tohoto, toto by nemalo byť problém. Tu je vnorená kostička jedna. Nemalo by to mať nejaký dopad veľký na tú jej bolesť, ale treba ju napraviť. Aha, vy si mi to dobre. Dobre sa to s týmto napravá, menej to bolí, ako keď to napravá. Napraváš s tým? Nie. Dobre, ako to bolí teraz? Asi rovnako. Asi rovnako, toto. Kostička bola vypadnutá a ešte aj do boku. Toto, takisto. Dobre, skús teraz, tá noha bude taká rozbombardovaná trošku, ale skús potočiť tými, či to obmedzenie, či je také isté. Asi lepšie. Čo to znamená v preklade asi lepšie? Tak o polovicu. No. Dobre ide. Asi ma to neboli, ale tak boli alebo neboli. To asi je veľakrát také, no. Opraviť členov, akože naozaj to je jedna z najnáročnejších vecí, pretože tých kostí je tu naozaj veľmi veľa a tie vzťahy sú tam veľmi komplikované, že naozaj je to tu a boli to tu. Viete, že to úplne inak prenáša sa tam, tie bolesti sa prenášajú a je veľmi náročné to diagnostikovať. No ale keď to ide, tak to ide. No, dobre, ja by som to... Dobre, skús ešte potočiť z toho. Zhruba ako pred chvíľočkou. Plus minus, tých 50%. Nie 51, ostalo to tak. Nie, viete, o čo ide? 1% nie som schopná odlišiť. No dobre. Viete, o čo ide? Ja si myslím, že to je na oveľa lepšom mieste.
Keď sa to dostane na oveľa lepšie miesto a ten človek to zadá, alebo je to lepšie, a robil by som napríklad krčnú a za 5 minút by s tým potočila a bolo by to ešte lepšie. Bez toho by som sa aj dotkol toho. Čo sa tam deje? Tie spazmy a to zatiahnutie povoluje. Viete, a potom to vlastne celé to tak sa uvoľňuje a ostáva to také voľnejšie a také fajnovejšie, takže treba niekedy počkať. Dobre, ako toto? Tá istá krutá bolesť? Lepšie. Hej. Dá sa na tých 50 zhruba? Dobre, necháme to zatiaľ tak. Dobre. No dobre, ak chceš, môžem sa ti na to pozrieť. Daj si do gala. Ako? Ste tu aj na to, aby nejak sa mu uľavilo, viete, lebo však na čo máte chodiť s bolestiami do konca života, keď sa to môže opraviť. Aj sami na sebe cítite, môžete teda cítiť, že ako to vlastne funguje a či sa to dá, či sa to nedá. Takže pri ktorom pohybe ťa to najviac povie? Keď sa dozadu, keď sa zakloníš? No, a když se tu pohybám, jo. Dobre, daj sa zadám a kému, bruchom teda tak. Dobre, predklon sa dopredu. Tu je pánova krivo. Čo? Čo? Že to má z tej motorky. No, aj z tej motorky. A z jogy. No. Tak ale nemáš typický jogínsku postavu, ale jogíni sú takí, aké by nedostali dlho jesť, ale na Jirkovi to nejak nevidí. To není pravidlo. Nie. Není pravidlo. Jako jiné. Vy jste s vámi Maheshwarananda je pěkně zaklad. Áno. Potíkali za 2 roky. Teď už Hej, mám byť trpezlivý s tebou? No jasně. To si teda začal, hej? Ne, já jsem zrušil fitko a začal jsem chodit na jogu. Dobre, predklon sa dopredu, no tak. Asi pribral či schudol? Já? Ako si zrušil fitko a začal na jogu? Ubral jsem, schudl jsem. Hej? Dobre, daj sa. Viete čo, keď sa pozriete na nejakú postavu, tak vidíte, čo k tomu človeku treba. Či fitko, či joga. Alebo teda, čo by mal vlastne tak prioritne, akou pohybovou činnosťou, aká pohybová činnosť bola dobrá na to, aby ten jeho zdravotný stav išiel smerom hore. Pretože niekto je taký chudorľavý a taký chuďatko, tak ten potrebuje zacvičiť tak razantnejšie. A niekto je taký dobre stávaný, ale celý drevený, no tak ten zase tomu je dobre tie stretchingové veci akože prioritne, ale malo by sa to kombinovať vždycky. Dobre, skús takto potočiť tým bokom. Teraz ako ťa to boli? No, ono to úplně nebolí, ono to jako je... Takové zatuhnuté. Dobre, ale keď sa predkloníš dopredu, tak ťa to boli? Jo, lehce, jo. Lehce to boli. Levá, jo. Levá boli. A když jsem zvedal nohu, třeba na té joze, tak mě ta levá noha bolela. No skús, ako si ho zvedal? Či to Normálně jsem ležel. No dobre, láhni si. Tak vlastně ta levá noha, jako... No. Budeme sa dneska si brať pánu, tu je pánova niekoľkonásobné poslovné pánové, tu sú nestranné. Lebo tá pánova je naozaj také gro toho, keď je pánova krivo, tak celé to telo vlastne je vyosené a nerobí to dobrotu. Ja pánovu naprávam všelijako, aj akupunktúrou, aj veľmi razantne, niekedy trvá izbenie veľmi silno, aby sa to vôbec desi dostalo inde a niekedy stačí málo, že daj sa na brúcho. Tu si dáš hlavu, si vždycky dávajte hlavu. Veľmi často je pánova krivo a chyba je tu. Napravíte tu stavec a pánova sa krásne vyrovná. Prečo to je tak? Lebo tá blokácia vlastne niekde tu zapričiní to, že celé sa to vyosí a tá pánova sa tomu prispôsobí.
Takže tu sa veľmi často opravuje pánva, ktorá je v nesprávnej pozícii. A tu takisto, tu je chyba. Aj tu je chyba. A tá pánva už je rovná. Dobre, poď sa postaviť. To kúzne, trošku sa predklon dopredu, trochu stačí. No, skús teraz sa predkloniť, či to je tak, či máš ten istý pocit z toho? Je to lepšie. No, vidíte, pánvy som sa nedotkol. Urobil som tu 2 stavce v hrudnej chrbtici a tá pánva sa celá, pekne si to sadlo. Toto si môžete zapísať, alebo nejak dobre zapamätať, pretože, rozumiete ma, teraz, čo by sa stalo, keby som napravil pána? Čo by sa stalo? Polepšilo by sa ho aj napríklad za ten dní, alebo za 2 dní. Áno, viete, tá fyzická príčina toho, respektíve ja som to urobil na hierarchicky vyššej úrovni. To sa dá robiť ešte na vyššej úrovni, ale to nám stačí zatiaľ, takto sa na to pozerať, pretože to je otázka už naozaj vycibrenosti. Ale samozrejme, kebyže napravím pánvu a nechám toto tak tá pánva za chvíľu sa vráti. Niekedy ešte počas terapie sa vráti na miesto. Neznamená to, že jemu sa nevráti za chvíľu. To vôbec nemusí znamenať to, pretože tam môže byť chyba ešte niekde vyššie, napríklad v krčnej chrbtici, alebo niekde inde ešte. A jednoducho táto chyba zapríčini to, že sa to zase, viete, celé sa to poskladá podľa toho vzorca, podľa toho prepočtu, ktorý tam je nesprávny. Ten prepočet potrebuje byť správny. Takže to je dôležité. Dobre, dozadu sa zaklon. Toto? Cítiš to tam? Bolí to? Cítim tady. Nieco tady cítiš. Tady cítim. Dobre, keď sa preklonieš dopredu, tak to je také lepšie, no? To je dobrý. To je dobré. Keď sa zakloníš dozadu, tak cítiš to tu. Ne, jenom když se takhle otočí. Keď tak len sa otoč, tak, teraz? Teď už ne. No, takže som ťa trošku pohľadkal. Přesně. No dobre, Jirka, no dobre, tak nech sa. Děkuji. Ďakujem za vašu láskavú pozornosť, milí priatelia. Ďakujem Radke a Jirkovi za to, že súhlasili so zverejnením svojej osoby na tomto videu. Dúfam, sa vám video páčilo a ostanete nám verní. Som vám veľmi vďačný a veľmi si vážim vašu podporu. Majte sa krásne a veľa šťastia vám prajem. Niekto je vychýlený, vieš, celý život. Jeden môj kamarát prišiel ku mne seknutý a tak bol na stranu a teda priateľka hovorí, on má kamarát, on je na druhu. Jeden je tak a to je tak. To je obrovská sranda, ale nie pre tých dvoch.